ideme ďalej, lebo ja tak za chvíľku zomrem. Kde je niekto? Alebo kde je čo? Sakra. Nič. V týchto veľkých budovách nie je vôbec nič. To sa mi nepáči. To sa mi nepáči. Sakra. Sakra. Domčekov epických. A ako som vám už vravel, takže som to zase ja Spartan. Zničené, zničené. Nepáči sa mi to. Hore sa nedá ani dostať. No. Smola. Smola. Asi idem hore na túto budovu. Alebo nie. Aha, tam bol niekto. Je tam niekto. Utekaj. Teraz už nevadili. A je tu česta, ktorá je už vyprázdnená. Tu je zmrtvý. Nie. Ale sú to také z prostého vodopádu. Tu sa mi nechce ani veriť. Ježiže, zase naspäť. To je taký veľký vodopád. To sa mi nepáči. Ideme týmto vodopádom zase dole. Obsidian, čo druhý obsidian. Budova. Ok, ja si tam idem pozrieť. Sakra, deathmatch. Bojujte. Radujte sa.
Takže na budúce, takže toto už asi bude koniec let's playu, takže sa uvidíme pri ďalšom let's play. Čus!